predstavia sa vám na tlačovom briefingu a tému kompenzácie cien energií pre samosprávy predseda SK8 Jozef Biskupič a následne predseda ZNOZU Jozef Božík. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Stretávame sa pred prezidentským palácom s témou kompenzácie za cien energií pre obce, mesta a kraje. Stručne k zhrnutiu situácie, na začiatku tohoto roka sme sa stretli s bývalou vládou Eduarda Hegera. Na rokovaní nám bolo prisľúbené, že príde k prerozdeleniu 108 miliónov eur z prostriedkov určených na krytie nárastov cien energií do územnej samosprávy. Z toho sa ŽUDu mala týkať 25% na podpora, teda 27 miliónov eur. Avšak z júnového rokovania s premiérom Ľudovitom Odorom vyplynulo, že vláda neuvoľní finančné zdroje z dôvodu navýšenia výdavkov. Problémom je, že peňazí v rozpočte nie je veľa a vzhľadom na zmeny, ktoré prebehli v parlamente, sa uvoľnené zdroje ani nevedia nájsť. Aj preto SK8 a ZMOS vyzvalo poslancov Národnej rady Slovenskej republiky k otvoreniu mimoriadnej schôdze, na ktorej by bolo prerokované vyplatenie pôvodných slúbených finančných prostriedkov otvorením štátneho rozpočtu na rok 2023. Ďalšie plánované stretnutie s vládou, ktoré avizoval pán premiér Odor, bolo zrušené, bolo plánované na 13. júla. Takýto postup zo strany vlády považujeme za nekorektný a je pritom v rozpore deklarovanou snahou vlády o seriózne partnerstvo. Rozhodli sme sa teda požiadať o súčinnosť pani prezidentku na to, aby zvolala rokovanie a dnes jej aj adresujeme list. Jej obsahom je, že samosprávy vždy budú bojovať za obyvateľov a služby, ktoré poskytujú na linke obec, mesto a kraj. Žiadame o pomoc a urgentné stretnutie, pretože potrebujeme účinný, nazvem to tak, účinný lobbying v prospech zabezpečenia prislúbených 108 miliónov eur na sanovanie dopadov energetickej krízy. Vyzývame preto pani prezidentku v spolupráci. Veríme, že problémy samospráv sú pani prezidentke blízke a nie sú jej ľahostajné a volaním tohoto stretnutia prejaví ochotu podporiť naše úsilie, ako aj požiadavky a pomôže nám tak čiastočne sanovať problémy, ktoré vznikli samospráve a ktorou samospráva bojuje už viac ako 3 roky. Medzi tým bolo medializované, že mimoriadna schôdza Národnej rady Slovenskej republiky by mala byť zvolaná na 5. 21. júla. Jediným bodom tejto schôdze bude návrh poslancov na prijatie uznesenia o kompenzačných opatreniach súvisiacich s rastom energií. Vyzývame preto všetkých poslancov naprieč politickým spektrom na účasť na tejto schôdzi a aby pri hľadaní a otvorení rozpočtu na rok 2023 a hľadaní prostriedkov hlasovali za. Chcem možno dať jednu politickú poznámku obciam, mestám a krajom a obyvateľom žijúcim v nich. Je na teraz jedno, aká politická zostava v parlamente je a ktorá je ochotná alebo nie je ochotná podporiť túto našu snahu. Preto by som chcel vyzvať poslancov, aby zbytočne nepolitikárčili, aby mimoriadnu schôdzu využili na to, aby sa prostriedky na sanáciu, ktoré spôsobili mimoriadnu cenu energii, našli a aby túto našu požiadavku aj v parlamente podporili. Záverom nášho dnešného stretnutia adresujeme spomínaný list podateľni pani prezidentky a budeme očakávať stretnutie na úrovni pani prezidentka, vláda, prípadne predsedovia poslaneckých klubov alebo politických strán, aby sme mohli nájsť riešenie. Ide nám v tomto prípade skutočne o výsledok, to znamená, aby sa zdroje, prisľúbené zdroje 108 miliónov eur v štátnom rozpočte našli a aby ich obce, mesta a kraji mohli dostať na svoje účty. Toto je myslím aj nášho dnešného stretnutia, aj odkaz smerom k Národnej rady Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ďakujeme, nech sa páči, pán Božík, Ďakujem, dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som prijal príjemné, slnečné, dlhé predpoludne. Vám poďakovať za to, že ste prijali naše spoločné pozvanie Združenia mestských obcí Slovenska a Združenia samosprávnych krajov.
téma, o ktorej tu hovoril pán predseda SK Osmičky, ktorú Kupič, je vysoko aktuálna a my sme sa, ako to bolo aj 13. júla, ktorý vyjadrovali preto, lebo skutočne zrušiť stretnutie s zástupcami samosprávy 16 hodín pred samotným uskutočnením dohodením, že bude mimoriadna schôdza parlamentu, bude sa čakať, či mimoriadna schôdza parlamentu ukáže, považujeme za nešťastné, nekorektné. V tomto kontexte chcem zdôrazniť, že už 26. júna vedenie z MOSu rokovalo naprieč politickým spektrom s vedením všetkých politických strán a hnutí, ktoré dlhodobo dosahujú percento podpory alebo popularity 5 a viacej percent a nebola ani jedna politická strana, ani jedno politické hnutie, ktoré na otázku, či budú ochotní v prípade, že vláda nebude ochotná vyplatiť avizovaných a schválených 108 miliónov eur hlasovať za uznesenie alebo robiť iniciatívu smerujúcu k tomu, aby obce, mesta a samosprávne kraje získali peniaze, ktoré boli dohodnuté počas minulého roka, prislúbené v faktickej podobe, boli za tohto roka, teda za vlády pána Hegera, s tým, že v júni malo byť 54 miliónov na účtoch obcí, miest a samosprávnych krajov. V tej solidárnej schéme, ktorú navrhol z MOS, kde sme sa s SK Osmičkou aj s úniou miest veľmi korektne dohodli, žiaľ, nakrát sa to nestalo a tým, že tá diskusia je taká trošku vajatajúca, práve z MOS a SK Osmička sa snažia spoločne aj týmito aktivitami, ktoré aktuálne robíme, vyvinúť všetko úsilie k tomu, aby naše členské organizácie, respektíve členské samosprávy, mám tu na mysli 8 samosprávnych krajov, 2780 obcí a miest Slovenskej republiky, vedeli a cítili, že nám ide o zdroje, ktoré budú slúžiť službám pre občanov. Zachytili ste informáciu, že jedno z tých väčších miest na Slovensku práve ruší dotačné schémy do športu, prešlo pod všetkými médiami a robil som potom k tomu ešte nejaké synchrony pre jednotlivé médiá, kde som hovoril, že toto je stav, ktorý nastal práve aj preto, že obce, mestá a samosprávne kraje čakali na to, že aspoň tá prvá tranža tých 54 miliónov príde na účty obci, miest a samosprávnych krajov. Neudialo sa to s tým, že čiastka 108 miliónov, ktorá bola vygenerovaná pri rokovaniach tej čiastky 200 miliónov, ktoré sa nedajú použiť v kontexte tej schémy 199 eur za megawatt hodinu elektriny a 99 eur za megawatt hodinu plynu, že tieto peniaze budú per capita, to znamená na osobu, použité práve na to, aby obce, mestá a samosprávne kraje si mohli aspoň šťastí doplniť tie zdroje, o ktoré naše rozpočty boli ochudobnené práve rozhodnutím minulého roka, kedy obce, mestá a kraje prišli o viac ako 3,4 miliardy eur. My vieme, že sme dostali a sme spoločne vynegociovali pozíciu 328 miliónov eur za zdanie z trhu právnických osob, ale tá medra je tam stále ešte viac ako 400 miliónov a týchto 108 miliónov tú veľkú dieru rozpočtovú časti sanuje a mimoriadne v tejto ťažkej voditej dobe pomáha obciám, mestám a samosprávnym krajom. Keďže vieme, že v tej parlamente sú rôzne politické strany a tá komunikácia medzi stranami a úradníckou vládou nie je najoptimálnejšia, tak sme sa rozhodli spoločne s pánom predsedom, že oslovíme pani prezidentku, lebo tie informácie, ktoré má on, ktoré mám aj ja a ktoré máme v území, všade tam, kde pani prezidentka chodila, vždy mala veľký záujem o samosprávu. A my logicky predpokladáme, že na nás list bude pozitívna odozva a že sa bude môcť stretnúť s pani prezidentkou. Skôr ako v auguste, v polovici augusta budú známe čísla za prvý pôl rok štátneho rozpočtu. O to viacej, že rozpočtová rada vydala pre niekoľkými dňami informáciu, že deficit sa vyvíja výrazne lepšie, ako bol pôvodne plánovaný. Zo 6,4% hrubého domáceho produktu je to na úrovni 5,7, to znamená 0,7% bodu je deficit v lepšom stave, vo veľmi počiatke presahujúcej 800 miliónov eur a to, čo my žiadame, je to, čo je schválené rozpočte, aby bolo vyplatené. A ráno vyplatené nebude, tak aby sme spoločne vyvinuli tlak na to, aby poslanci parlamentu upravili rozpočet a na to potrebujeme aj pomoc vlády, aj pána premiéra Ľudovíta Hodora, ktorý môže skrátiť legislatívne konanie a na mimoriadnu schôdzu predložiť návrh zákona tak, aby nebolo potrebné, aby sa parlament schádza trikrát, čo počas leta nie je možné, ale na samozrejme v septembri bude prebiehať volebná kampaň. Preto s očakávaním zjadáme k piatu a k tomu na podstate zíde parlament. Nechceme, aby sa vytvoril politický kapitál, preto lebo v obciach, mestách a krajoch žijú občania, jednak tí, ktorí nebudia vôbec žiadny hová, a potom sú to sympatizanti všetkých politických strán, naprieč politickým spektrom. Preto nech ktokoľvek inicioval rokovanie, je dôležité vydívať sa na to cez prízmu politickej strany, ale všeobecného záujmu, ktorý je namierený a fokusovaný práve na občanov Slovenskej republiky. Ďakujeme. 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 Ďakujeme.
sa páči, ak máte nejaké otázky. Nazval som to ako účinný lobizmus, ale môže to byť aj úloha mediátora. Bol by som rád, keby bez politického kritika sa na to poslanci pozreli, pretože ak vám niekto niečo prislúbi, čo vláda urobila, zároveň to zapracuje do štátneho rozpočtu a zároveň na opakovaných stretnutiach vám túto kompenzačnú schému na sanácie cien energie prislúbi a nakoniec dňa v júni žiadne peniaze neprídu. Tak myslím, že potrebujeme aj hlas pani prezidentky, aby či už polohe mediátora alebo lobistu sa do tejto situácie vložila, upozornila zástupcov politických strán, ale aj vlády, že samospráva má reálny problém a že týchto 108 miliónov eur potrebujeme. Na základe toho to je adresujeme list a chceme ju požiadať, aby zvolala stretnutie ideálne, ešte do toho piatku, aby sa je jedno, kto skôr zvolal, aby sa z toho nevypotal politický kapitál, ale skôr, aby prišlo k tomu reálnemu výsledku, a to znamená načerpanie finančných zdrojov na účty obcí. Taká technická vec, nebolo by možno lepšie apelovať priamo pred parlamentom na poslancov, lebo pani prezidentka naozaj nemá veľa kompetencií, s ktorým sa rozpráva? Tým, že sme absolvovali množstvo stretnutí s predsedami politických strán, zároveň s vládou, dokonca jedno stretnutie bolo zrušené, otáčame sa na najvyššieho ústavného činiteľa, ktorý by nám mohol reálne situáciu pomôcť. Skôr, keď hovorí, že deklaruje samosprávu na nás vôbec, takže myslím si, že ak sa do toho vôbec prezidentský palác, mohli by sme niečo tomuto ekonomicky znamenie. Mimoriadne rokovanie parlamentu nevyrieši okamžite 108 miliónov predstav, lebo ide o uznesenie, ktoré vlastne vykladá vláde, aby to, čo bolo slúbené a schválené, vykladilo. My vlastne od pani prezidentky žiadame, aby sa do toho vložila preto, aby pán premiér Odor bol ochotný predložiť legislatívne skrátené konanie, lebo po tej konzultácii, ktoré som mal s predsedom parlamentu, bolo povedané, že pán Odor nechce predložiť takéto skrátené konanie do parlamentu. Legislatívne to znamená, že my tým, že pani prezidentka nominovala pána premiéra, chceme ju požiadať, aby v rámci váhy svojho úradu využila svoju ingerenciu a aby dokázala sa ona postaviť za nás a povedať pánovi Odorovi, že ak nemá peniaze na vyplatenie, aby predložil toto skrátené konanie legislatívne, lebo vtedy to má zmysel. A my mali cez parlament, museli byť pri schôdze. V letnom, predvoletnom, dovolenkovom období je to veľmi ťažké. Že my to vedeme tak, že táto schôdza je deklaratívna uväzbe na to, že aj parlament stojí za nami, pokiaľ sa zíde a príjme uznesenie, ale zároveň, či to bude pred alebo po parlamente, rokovanie je zložité pred to, aby ak pán Odor údajne povedal predsedovi parlamentu, že takéto návrhy do parlamentu nedá. Aj tak mu pani prezidentka povedala, že takéto návrhy sú potrebné, lebo obce, mesta a kraje potrebujú pomôcť teraz. Sme sa rozhodli spolu s pánom predsedom mestskej osmičky, že požiadame hlavu štátu, pani prezidentku Slovenskej republiky, aby do toho vložila, keďže vieme, že niekedy tie diskrepancie v tom predvolebnom období môžu byť také, že politické strany sú citlivejšie na nejaké vyjadrenia a tak podobne, aby ona povedala pánovi premiérovi, že je to veľmi dôležité pre samotné. Nie je to samoučelné. Nepýtame nič navyše, ani euro navyše. Toto, čo bolo vyrokované, kde z MOST, SK8, Uniami, zrobili všetko preto, aby peniaze nejaké vôbec boli. A potom, keď sme došli my z návrhu na to rokovanie, kde som mal možnosť artikulovať, že chceme solidárnu schému a tých 108 miliónov, čo ani oni vtedy nevedeli, že budú mať, a tých vyčíslili cez komisiu prémiu, že tá kompenzačná schéma nie je najšťastnejšia a pokryje iba časť obcí a miest. A dáme našu úžasnú vodu. Musím povedať, že pána predsedu mestská osmičky som telefonoval, keď som išiel na vlády z tripartity a potom som telefonoval aj prezidentom Unie miest a to sa prihlo na tieto štyroch dohodli, čo ani vtedy vláda nepredpokladala, keď sa dohodneme, že už toto bolo na spadnutie. Do toho potom vyšla tá kríza s myslúci s pánom ministrom Vlčanom, vláda padla a veci neboli dotiahnuté. Čiže my tu stojíme preto, že nepodarilo sa prísľub a veci dotiahnuť do konca mesiaca, ale to je máj tak, aby tie peniaze v júni boli na účtoch. Keď tá prvá tranža, tá polovica tých 184 bolo, tak dneska máme čas na kuloárne vyjednávania, na ten lobbyzmus, o ktorom hovorí pán predseda SK8, že my záleží na to nemáme čas.
Potrebujeme, aby verejnosť vedela, že my za to stojíme spoločne aj s pánom predsedom SK Osmičky, za to stojíme preto, že samosprávne kraje, ale aj 2938 obcí, miest a mestských častí Bratislava a Košice čakajú na to, že tá kompenzačná schéma práve z časti sa môže ten veľký výpadok bude čo najskôr na účte. Aby situácia, ktorá bola prezentovaná v súvislosti s mestom Zvolen, predtým s inými mestami a obcami, aby sa neopakovala a aby sme už teda mohli povedať, že v septembri a v oktobri bude situácia lepšia na jednotlivých obciach a mestách a samozprávnych krajoch. Aby sa pochopili, že ak to aj nebude do piatku, lebo aj tak do piatku tá vláda to nepredložil, pán Ozor to povedal predsedovi parlamentu, no tak potom my musíme pani prezidentku poprosiť aj pánovi Ozorovi, pán prezident povedal, že je to veľmi dôležité. A o to sa snažíme, aby teda pani prezidentka to počula nielen zo strany pána premiéra, ale zo strany organizácií, ktoré reprezentujú zemi samozprávy. Nech sa páči, máte ešte nejaké otázky? Ak nie, áno? Individuálne, OK. Môžeme individuálne a presuneme sa, ale ešte predtým do podateľne, aby sme teda adresovali list pani prezidentke. Nech sa páči, môžete si to vyznať. Ďakujeme.